Edgeworld vznikol v Bratislave roku 2019 ako startup venujúci sa energy managementu budov. Autor hlavnej myšlienky a tvorca systému Jano Zušťak hľadal cesty, ako zefektívniť spotrebu energií a pri spolupráci s developermi a facility manažérmi narazil na ich obavy zo silnejúcej pozície elektromobility. Na jednej strane boli pripravení budovať nabíjacie miesta na svojich parkoviskách, no na druhej strane nedokázali v dlhodobom horizonte odhadnúť ich výťaženosť, predpokladať spotrebu elektrickej energie a stanoviť rezervovanú kapacitu. A tak prišiel s riešením nabíjačiek pre elektromobily, ktoré prepája priamo s energy managementom budov a dokáže optimalizovať ich spotrebu v reálnom čase. Aktuálne Edgeworld buduje komplexný ekosystém pre elektromobilitu, najmä z pohľadu otvorenej spolupráce všetkých účastníkov. Jej snahou je prispieť k trvalo udržateľnému rozvoju OSN v oblasti energetickej účinnosti a klimatických zmien. Odvetvie, v ktorom firma Edgeworld podniká, je atraktívny a dynamicky sa rozvíjajúce, preto aj samotná spoločnosť má veľký potenciál ďalšieho rastu. Pre Autodesk riešenie sa spoločnosť Edgeworld rozhodla kvôli šírke portfólia a možnosti komplexného vývoja produktu v jednom celistvom riešení v spojení s novými cloudovými technológiami. Navyše mali naši kľúčoví pracovníci vývoja bohaté skúsenosti s firmou MAP a riešením Autodesk z predchádzajúcich projektov. Taktiež možnosť jednoduchých integrácií s tretími stranami a našimi internými riešeniami, ktoré nám umožňujú používať jednotný obsah naprieč viacerými oddeleniami, či už pri tvorbe ceníkov, nákupnej politike, logistike, či tvorbe marketingového obsahu, konfigurátora a ďalšieho obsahu. Na platforme Autodesk Inventor beží mechanický vývoj a kompletáž produktu. V AutoCAD Electrical je realizovaný schematický a funkčný návrh elektrických komponentov a pomocou prepojenia na Inventor dochádza k mechatronickému návrhu. Za návrh plošných spojov je zodpovedný modul Eagle Fusionu 360. Celkový produktový vývoj je zastrešený PDM systémom Autodesk Vault Professional, ktorý je prostredníctvom API napojený na ďalšie procesy firmy a slúži ako centrálny zdroj pravdy o produkte. Inventor a Fusion 360 tvoria taktiež obsah pre ďalšie spracovanie, či už sú to servisné, užívateľské manuály, ale taktiež rendrovanie obsahu a tvorbu animácií pre marketingové účely. Zároveň pri súčasnom vývoji je nevyhnutné spracovať množstvo údajov a simulácií, ako tolerančná analýza, tepelné simulácie, mechanické namáhanie či výstupy pre pokročilejšie simulácie. Dôležitým prvkom je generovanie samotnej dokumentácie a jej životný cyklus. Od vydania a distribúcie prvej verzie cez spracovanie zmenových konaní, vydávania nových verzií a revízií, o ktoré sa stará práve Vault Professional. Medzi ďalšie a zásadné výzvy bude patriť najmä online konfigurátor, ktorý by mal byť implementovaný spôsobom, že 3D modely z Inventoru a Fusionu budú prostredníctvom API priamo generovať produktovú dokumentáciu, nákupné objednávky, predajné objednávky, faktúry, ale taktiež aj 3D obsah pre užívateľa. Ale tiež tvorba obsahu pre rozšírenú realitu a nastupujúcu virtuálnu realitu, ako nového spôsobu prezentovania samotnej firmy, produktov a jej riešení. Ale aj virtuálnej reality pre samotný vývoj produktu, ktorá dokáže značne uľahčiť prácu vývojárom, ktorí sa dokážu preniesť až na úroveň signálov a tak lepšie a rýchlejšie pripravovať materiály či riešiť problémy. Vývoj technologických vecí je fascinujúca vec. Ešte pred niekoľkými rokmi ostávali naše vízie iba na papieri a ich realizácia bola veľmi náročná. Vďaka MAP a softvéru Autodesk, ale teraz dokážeme naše produkty vyvíjať a meniť ich v skutočné riešenia, ktoré pomáhajú ľuďom okolo nás.